Dobrý deň, dámy a páni. Moje meno je Jozef Koricina, pracujem na Trnavskej univerzite spolu so 7 ďalšími statočnými a dvaja z tých statočných sú aj tu so mnou ako delegácia EUNIS.sk spolu s pani prezidentkou Darinkou Tótovou. Za mojou prezentáciou stojí jednak teda logo EUNISu, že sme urobili v tomto roku prieskum informačnej bezpečnosti, tak ako ho robili české univerzity a prezentovala ho Ekonomická fakulta Vysokej školy Banskej, myslím minulý rok, a je to aj v zborníku, ktorý tam bol priložený. Druhá motivácia, pre ktorú som robil tú prezentáciu, je tá, že na Slovensku sme v nejakom období, kedy čakáme ďalšiu koncepciu rozvoja informatiky a digitalizácie rezortu školstva. A my, keď sme v rámci nejakej komisie rokovali s ministerstvom, videli sme takú beznádej a bezradnosť v mnohých oblastiach a jedna z nich bola informačná bezpečnosť. Tak sme povedali, že vlastne takéto výstupy takéhoto nejakého prieskumu môžu byť dobrým analytickým vstupom aj pre ministerstvo na to, aby vedelo, čo v edusektore je v oblasti informačnej bezpečnosti. Takže v rámci agendy bude to hlavne ten pohľad na prieskum IB. Trošku inak, ako je v zborníku, aby to nebolo také nudné. Snažil som sa, aby to neboli len grafy a čísla v tých grafoch, ale zároveň som sa snažil, aby som tam aj ukázal niečo, čo my vnímame v rámci EUNISu alebo aj v rámci našej univerzity v tom edusektore ako rizikové z pohľadu informačnej bezpečnosti a čo ako nádejné. Kto si všimol tam tú agendu, tak je tam taká maličká súka, že v jednom tom grafe bude možnosť v rámci súťažnej otázky aj maličký prezent od EUNISu získať. Takže to je taká akoby nápoveda na to, že oplatí sa byť pozorný. Hneď sme behli do prvého prieskumu a to je vlastne to, čo sme robili aj my, aj České univerzity, ako vlastne vnímame svoju vlastnú informačnú bezpečnosť. Vidíme teda, že celkom sa cítime na tom dobrej úrovni aj na Slovensku, aj v Čechách. A pozrieme sa teda na ďalšie grafy, či to tak naozaj bude v tej komplexnej informačnej bezpečnosti, lebo podľa môjho názoru toto bol odraz toho, čo vidíme v tej bezpečnosti sieťovej, v tej, ktorú riadíme my, ktorú si jednoducho vieme ustrážiť. Ale keď sa na to pozrieme z toho pohľadu celkovej informačnej bezpečnosti, aj organizačnej, personálnej, technickej, tak tam asi to až také ideálne nebude. Toto je, ako sa vnímame voči Európe alebo tej vyspelej západnej Európe, takže tiež sme veľmi optimistickí. No, na Slovensku je tá situácia v legislatíve veľmi podobná českej. Na prvom mieste najprísnejší zákon pre nás je ochrana osobných údajov. Ten nás donútil robiť veľa vecí, aby sme zabránili pokutám, aby sme naštartovali procesy, ktoré ochránia dáta v informačných systémoch, aj tie v neautomatizovaných. Ďalší zákon je, ktorý sa viac týka informačnej bezpečnosti, je tak ako u vás, informačné systémy v verejnej správe s jednou vyhláškou, ktorá hovorí o nejakých štandardoch, ktoré sú akýby ideálom, ale ku ktorému sa len veľmi málo aj štátnych a ministerských inštitúcií blíži. A tretí zákon je o e-governmente, to som teda vybral taký, ktorý sa momentálne veľmi realizuje v rámci európskych projektov a ten je v rámci informačnej bezpečnosti, hádam, najprísnejší, lebo tam tá informačná bezpečnosť je naozaj veľmi prísna. Čo sa týka koncepcií ministerstva, v minulom roku sme mali možnosť pripomienkovať aj v rámci EUNISu veľkú koncepciu do roku 2020. Bohužiaľ o tej informačnej bezpečnosti tam bola iba takáto zmienka, že ide o užívateľskú obsahovú bezpečnosť využívania koncových zariadení. No, akčné plány v tomto roku už boli trošku konkrétnejšie. Tam sme v rámci pripomienok povedali, že by bolo dobré urobiť jeden akčný plán aj na informačnú bezpečnosť ako takú v celom rezorte. No, ďalší graf hovorí o tom, ako vlastne univerzity odpovedali na otázku faktorov, ktoré im pomáhajú presadzovať informačnú bezpečnosť. Čiže je to jasné z toho, že tlaky zákonov sú veľmi dôležité alebo veľmi silným faktorom. Hrozby útokov sú rovnako veľmi silné, ale čo považujem za veľmi dobré je to, že sú tu aj príklady iných univerzít, ktoré tiahnu
A to je asi to, čo v našom sektore je dosť silná motivácia, že sa od seba dokážeme naučiť a aj si v tom pomôcť. No, neodpustil som si tento jeden slajdík kvôli tomu, že ako vnímame informačnú bezpečnosť my, ako ju vnímajú povedzme nejakí vedci, alebo ako ju vníma ten, kto prednáša informačnú bezpečnosť. Niekto to považuje za vedu a dokonca na slovenských vysokých školách už sú 2 univerzity, ktoré to majú v študijnom programe, ako vedu interdisciplinárnu na skúmanie všetkých faktorov na informačnú bezpečnosť. Praktici to hovoria, že informačná bezpečnosť súvisí len s ochranou informácií, ale ja sa prikláňam k tomu názoru, že to je vlastne ideálny stav, ku ktorému sa len blížime alebo chceme priblížiť. Podľa môjho názoru chceme to všetci, ale dosiahnu to iba tí cieľavedomí a šťastní, ktorí majú osvietené vedenie, ako to bolo povedané. Čo sa týka tých základných oblastí informačnej bezpečnosti, ja som teda našiel v literatúre, a keď sme mali školenie určite, tak sa mi vrili do pamäti týchto 10 oblastí. Červeným som sa snažil vyznačiť tie, ktoré si myslím, že v rámci pracovísk IKT robíme. Že jednoducho, preto my sme tí, ktorí akoby to posúvajú dopredu, lebo nám na tom záleží a sa s tým prakticky stretávame. Ale samozrejme nemôže to byť tak, že to bude iba na našich pleciach, lebo sú tam veci, ktoré súvisia s inými oblastiami, ktoré my nevieme na tej univerzite riadiť. Nemáme tú kompetenciu riadiacu, že by sme zavelili a jednoducho, ak sa niečo príjme, nejaká smernica v rámci politiky informačnej bezpečnosti, že my ako riaditelia IKT alebo, neviem, nedaj Bože, prorektor, dokáže zabezpečiť vymožiteľnosť toho predpisu, vymožiteľnosť dodržiavania toho predpisu. Na to sme veľmi, veľmi slabí ešte. Musí byť asi ten zákon, ktorý to jasne stanoví, že toto musí byť a potom sa až pán rektor zlakne a povie, že áno, bude to v rámci toho vyhodnocovania. No, toto je to, čo vlastne vieme a rovnaké v Čechách na Slovensku, kto aspoň niečo robí v informačnej bezpečnosti. Na 80% vieme o tom, že to robíme my. Na Slovensku sme zistili, že 23% robí iný útvar a tam by som vyzdvihol hlavne štátne školy, ktoré sú Policajná akadémia a Akadémia ozbrojených síl. Oni jednoducho majú v rámci svojich interných predpisov a asi aj zákonov nejaké bezpečnostné oddelenie, ktoré do svojho veľkého balíka ochrany útajovej skutočnosti zobralo aj informačnú bezpečnosť. A nedávno prebehla taká informácia, neviem, či je v Čechách, že v rámci nejakého cvičenia NATO slovenskí vojaci obstali najlepšie v odolávaní kyberútokom, čo ma prekvapilo, lebo zákon o kybernetickej bezpečnosti nemáme na Slovensku. Dobre, takže vo verejnej správe, ako som spomínal, máme ten výnos ministerstva financií o tom, aké sú štandardy. A kategórie užívateľov, keď si všimnete, sú tam obyčajní laici, manažéri organizácií, sme tam my ako manažéri IKT a správcovia sietí a služieb, ale pre informačnú bezpečnosť sú tam definovaní špeciálni ľudia. Čiže špecialisti, ako sú manažéri, ľudia od nás, zástupcovia bezpečnostných technológií, povedzme aj informatik, auditori a bezpečnostní analytici. Takže myslím si, že toto je taký dôkaz toho, že ani to nemôže ležať na jednom manažérovi, kvôli tomu, koľko tam bolo tých oblastí a ako to definuje aj tá prax, ten zákon. Keď sme hovorili o tých používateľoch, tuto sa mi zdalo také vhodné dať jeden slajd, ktorý hovorí o tom, na Slovensku sme robili ten prieskum, či máme vlastne pracovné stanice používateľov správované centralizovane. Čierna farba znamená smútok, že až 48% škôl absolútne vôbec ani učiteľov, ani zamestnancov, ani študentov centrálne nespravuje. Takže toto je vlastne potenciálne riziko veľké, ktoré hrozí v rámci informačnej bezpečnosti, že tam nie sú aktualizované systémy, nie sú tam peče, ktoré tam majú byť, správne rovnaké operačné systémy kvôli prechodnosti aplikácií a podobne. Čiže potom narastá prácnosť oddelenia IT alebo príslušného informatika na fakulte. No, v edu sektore, v období, v ktorom sa nachádzame, je situácia
taká, že po nástupe nového vedenia sa zastavili akčné plány, ale niektoré veci sa z minulosti realizujú a to je vlastne to, že máme RIS, to je rezortný informačný systém. Na nejakom slajde tam ukážem aj, aké sú jeho moduly, ale skrátka je to systém registrov, ktorý zhromažďuje všetky dáta z vysokých škôl. Niekedy to zhromažďuje inteligentným spôsobom, že vlastne majú užívateľa tam prístup do toho RISu priamo, čo je v prípade stredných škôl, ale v prípade vysokých škôl my sme len terminálmi pre register zamestnancov, register študentov, register publikačnej činnosti a tak ďalej. Čiže je to systém zameraný, ako by my sme boli terminály nahadzovania dát, pritom z tých dát nemáme takmer žiadny osoch dosiaľ. Buduje sa sieť EduNet, to je nejaká sieť paralelná k SANETu, lebo v súvislosti s tretím obsahom digitálnym ministerstvo dáva veľa peňazí z európskych projektov na digitalizáciu stredného základného školstva, veľa učebných materiálov tam je. Na mnohých základných a stredných školách nie je dobrá rýchla sieť SANETu. Nie je tam preto, lebo ministerstvo veľmi slabo financuje SANET, čiže to je zaciklený kruh. A teraz v rámci toho ministerstvo veľkého operačného programu chce, aby tam bola veľmi rýchlo vybudovaná kvalitná optická sieť a robí to takým neštandardným spôsobom, že teda vypisuje podmienky tak, aby to bolo šité nie ani na SANET, ale na úplne komerčnú firmu. Pred voľbami to bolo na Slovensku dosť medializované, ale práce sa nezastavili. No, čiže sú tam také veci ako cloudové riešenia, tu bolo spomínané, že čo treba, aby boli cloudové riešenia certifikované z hľadiska bezpečnosti osobných údajov, informačnej bezpečnosti. Na to žiadne pravidlá neexistujú. Máme organizáciu, ktorá robí nejaké dátové sklady, Centrum vedecko-technických informácií, ale zmluvu, ktorú sme dostali od nich, z hľadiska toho, že môžu prevádzkovať aj nejaké cloudy, bola na 2 stránkach. Čiže tam nejaká ochrana, zálohovanie, naše práva a tak ďalej vôbec nebolo riešené. No, ja som tam si dovolil dať aj nejaké veci, ktoré nerobí ministerstvo, čiže neexistuje centrálny systém číselníkov v rezorte, nemáme jednotné ID, nejaké identitu osôb v rezorte, nevyužívame metacentrum, ktoré máme vybudované za veľké peniaze, sú tam prekážky technické, že nie je na ten support, na tú prevádzku toho metacentra a máme veľmi dobrý systém, ktorý bol centrálne v rezorte urobený, SAP Sofia, ale ten sa vlastne nevyužíva efektívne. Využíva sa iba ako klasický účtovný systém, hoci jeho potenciál je v tom, že má kúpené moduly na dátové sklady, na integráciu, na zbieranie všetkých dát z tých rezortných registrov. Paradoxom bolo, že sme zistili s kolegynkou, že už 3 roky sa z centrálnych registrov presúvajú dáta do dátového skladu a nebudem teraz menovať toho úradníka ministerstva, ktorý sa pýtal po 3 rokoch, že či je možné z toho niečo vytiahnuť pre potreby ministerstva. Tak oni ani nevedeli, že vlastne sa to deje a že tam tie dáta majú a môžu s nimi pracovať. No, tento graf je vlastne to, čo som slúbil. Tu by som vás chcel prebudiť tým, že či si viete zatipovať, koľko percent vysokých škôl, najprv na Slovensku, má schválenú a svojim vedením univerzity potvrdenú politiku informačnej bezpečnosti ako taký základný dokument, ktorý by mal byť aj pre vysokú školu, aj pre jeho dodávateľov, pre všetky činnosti, ktoré súvisia s IT. Kľudne, ak mi teraz do nejakých 5 sekúnd vykriknete nejaké číselko, tak ja počkám na to, ktoré bude v rozmedzi plus minus 5% a víťaza odmením. Čiže vaše tipy? Na Slovensku sme, áno, na Slovensku. Ešte zatiaľ to číselko nepadlo. Ten rozptyl je ešte, by som povedal, keď môžem povedať, sme nízko. Ešte nie sme tam. Dopovedal 54. Nech sa páči, máte víťaznú cenu od EUNIS Slovensko.
Neviem, či chcete teraz si prísť so mnou potriasť ruku, alebo urobíme to potom. Takže prvá otázka je skutočne zodpovedaná. Keď povedal pán kolega, že 54, tak na Slovensku až 57% univerzít, a to bolo práve kvôli tomu, že sme mali ten zákon o informačnej bezpečnosti a ten tam toto prikazoval, že mať súlad s nejakou politikou informačnej bezpečnosti, tak sme si ju vlastne robili. Nebolo to iba na osobné údaje, ale bolo to akoby komplexnejšie. No a teraz minulý rok ste to určite počuli, alebo bolo to tu, a koľko to je na českých univerzitách? Ešte nie? Nie? Výborne. Čiže 22,2%, takže cena je tu pripravená po prezentácii pre vás. Áno, takže takto to vyzerá v rámci Slovenska, čiže a Českej republiky. V tomto sme trošku rozdielni, ale keď sme tam mali ten slajd, že sa cítime veľmi dobre v informačnej bezpečnosti, tak základný dokument, ktorý o tom hovorí, je vlastne politika. Čiže všetko robíme v súlade s politikou, aj tú našu činnosť tých informatikov. Aj to, či je niekto zodpovedný, či to niekto vykonáva, takže je to trošku taký rozpor s tým, čo sme uviedli. No, tuto je rozpočet, to je veľmi rýchle, to prebehneme, čiže rozpočet nemáme a ak máme, tak v rámci nejakého iného útvaru, ako by IKT dostane nejaké peniažky navyše, alebo si ušetrí a urobí niečo, takže to riešime týmto spôsobom. Rýchlo je to tá bloková schéma toho nášho rezortného rysu. Každý jeden sektor, či sú to stredné školy, regionálne, vysoké školy, tu má svoj chlievik. Nejakým spôsobom sú tam cestie A26, to sú akčné plány, ktoré majú hovoriť o tom, ako budú riešené procesy a všetky tie informačné systémy v rámci toho rezortu a toho segmentu. A k tomuto sa vieme ťažko vyjadriť, lebo my robíme trošičku nejaké iné veci, za chvíľočku poviem. No. Ďalší slajd hovorí o spolupráci s externými spoločnosťami. Tu sme vlastne počuli aj mnohé prezentácie firiem o tom, ako sú implementované alebo integrované v univerzitách. Závidím tým 27%, ktorí nemajú žiadnu spoluprácu s externou firmou, lebo my čo máme, a máme ju teda na Slovensku veľmi, veľmi výraznú v rámci tých aplikácií a podpory, tak vieme, že to je naozaj taký proces neľahký, je to partnerstvo, beh na dlhé trate a sme odsúdení na spoluprácu, naozaj, na väčšine vysokých škôl. Dobre. A tu je vlastne podobná otázka, či sú vlastne pravidlá na tých externých dodávateľov. A naozaj na mnohých školách, keď si pozrieme, to je založené v nepísanej podobe na nejakých gentlemanských pravidlách. No, teraz by sme mohli pozrieť na to, ako to je v nejakom malom segmente informačnej bezpečnosti v riadení prístupov. Negatívnym príkladom, ako som spomínal, je ten register študentov. Nemáme žiadny prístup, máme iba jednu poverenú osobu a jednu zálohe, ktoré nahrávajú XML súbory alebo CSV-čkové súbory s dátami. Pritom tie dáta produkujú fakulty, ale človek, ktorý to nahráva, je povedzme z centra. Keď je chyba, všetko sa vracia naspäť, musí ísť na fakultu, opraviť v informačnom systéme, urobiť export a znova poslať na centrálny register. Veľmi nepríjemná činnosť, ktorá zvyšuje záťaž nášho centra, čiže rezortný číselník alebo rezortný informačný systém zvýšil nároky na prácu ľudí, čiže to je v 21. storočí trošku nonsens. My v rámci toho nášho nejakého snaženia sme v posledných rokoch veľa času investovali do správy identít. V rámci európskeho projektu sme zakúpili komerčný systém Novell IDM. Spolu s nami to robili aj ďalšie 2 alebo 3 univerzity. A ten pozitívny trend je v tom, že naozaj aj iné školy si uvedomili, že treba mať centrálny LDAP, nejaké úložisko dát, úložisko identít. Trošku zrýchľujem, aby som dohral aspoň 5-minútový sklz, aspoň 5 minút zo sklzu. Takže toto je pozitívny príklad s jedným systémom SSS portál Sofia,
Je to portál, kde sa dajú vlastne všetci zamestnanci pozrieť si svoje výplatné pásky. Niektoré univerzity tam riešia cestovné príkazy. Naším cieľom bolo v rámci takého mini-projektu opäť zjednodušiť prácu toho správcu, tých používateľov. Je to vážna vec, je to prístup k výplatným páskám. Treba sledovať, či ten človek je zamestnancom, nie je, čiže nie je to akoby 20 účtovníkov, ktorých si vieme ošetriť, ale je to celá univerzita, všetci zamestnanci, ktorí dostávajú plat. No a tam sme išli do riešenia, aby sme zjednodušili správu používateľov, využili naše IDM-ko. Podarilo sa, v rámci tohoto sme spravili riešenie, ktoré je akoby prvé historické, že náš systém IDM Master je tým referenčným zdrojom identít, posúvajú sa aj dokonca heslá do toho, čo nie je príliš bezpečné. Uvedomujeme si, že v tejto etape prvej je to nie až taký štandard, ako je povedzme EduGain, že heslá ostávajú na univerzite, ale predsa je to niečo úplne iné, iný level ako ten centrálny register študentov. Čiže pozitívny príklad a je to v tom, že sme to robili akoby poza chrbty ministerstva. Čiže normálne sme sa museli dohodnúť s firmou, ktorá supportuje SAP a s nimi urobiť taký mini projekt. Toto je ešte vlastne k tým identitám, či vlastne sa pri rušení účtov používa automatický systém, nejaký systém skriptov, alebo to robí IDM-ko. Takže ten trend je jasný, chceme sa dostať k tomu, aby to bolo automatizované a na mnohých školách na Slovensku to už také aj je. No, na konci som chcel len povedať takú našu skúsenosť, alebo čo ja viem, odôvodniť to, že prečo vôbec nejakú informačnú bezpečnosť my riešime. Jednak na univerzite nemáme momentálne osvietené vedenie, jednak chceme si tú prácu zjednodušiť a mať užívateľov a všetky procesy pod kontrolou. A nám sa podarilo urobiť niečo, čo si myslím, že je rozumné a aby sme to zaviedli na univerzite, tak to treba. Dali sme do dlhodobého zámeru konkrétny cieľ. Ten cieľ patrí konkrétnemu projektorovi, ten sa musí snažiť o to, že aby každý rok aspoň sa do toho pozrel, nahliadol, kontaktoval nás, či niečo v tom robíme. Nie len my, ale podarilo sa nám vytvoriť aj taký útvar, volá sa Grémium informačnej bezpečnosti. Dali sme tam ľudí z rektorátu, ktorí majú na starosti správu budov, miestnosti, fyzickú bezpečnosť, dali sme tam personalistku hlavnú, a dali sme tam našich ľudí. No a potom sme vlastne spracovali a prijali tú politiku informačnej bezpečnosti a snažíme sa do rozpočtu dostať financovanie. No, toto je veľmi zaujímavý, ešte raz ten graf, že kto je zodpovedný na univerzite za riadenie informačnej bezpečnosti. Vidíte, sú tu aj manažéri jednotliví, na ktorým nezávidím tú ťarchu tých 10 oblastí, ale myslím si, že ten pozitívny trend je v tom, že to je ten kolektívny orgán, kde sa tá zodpovednosť rozdelí podľa tých oblastí. V Čechách to funguje už na 50% univerzít, čo je teda, myslím si, že veľmi slušné. Na Slovensku je to zatiaľ v pozícii tých špecialistov alebo manažérov. No, posledné slajdy sú už len o tom, že na Slovensku robíme nejaký systém kvality. A my sme veľmi kritickí, kolegovia vedia, keď o kvalite poviem, že ja na to nemám dobré slovo, lebo je to KAF, je papierová kvalita na Slovensku. A myslím si, že aj keď je papierová, je dobre dostať do tej kvality aspoň v rámci tých kritérií alebo tých cieľov aj informačnú bezpečnosť, aby sa to vyhodnocovalo, keď sa vyhodnocuje kvalita, či sme kvalitní, aj táto oblasť. No, takže sme v riešení, že práve teda robíme nejakú správu a chceme tam dostať tú informačnú bezpečnosť do procesov univerzity. Čiže keď máme na čom stavať, myslím si, že už sme riešili ochranu osobných údajov, už sme vedeli, vieme, čo všetko správujeme, možno sme pritom urobili aj tú analýzu aktív, čiže všetky aktíva, ktoré máme. Zistili sme aj tie rizika, ktoré súvisia s osobnými údajmi. Čiže veľa vecí sme spravili, správu identít sme si na mnohých univerzitách vyriešili, a vieme aj, s kým by sme mohli spolupracovať. Máme nejaké kontakty s odborníkmi v oblasti informačnej bezpečnosti. No a toto je zrejme posledný, 13. graf, čiže čo vlastne sú také výzvy, ktoré by sme chceli robiť aj na Slovensku, aj v Čechách, aby sme mali pokojnejší spánok. Takže toto už komentovať nebudem pre rýchlosť času.
Už len uvediem poslednú takú vec, ktorou je taký maličký bonus, ktorý sme získali v spolupráci s jednou firmou, keď sme zavádzali informačnú bezpečnosť, že sme narazili na dodávateľa, ktorý nám to neodovzdal v tvare dokumentácie a do šuflíka, ale mal na to spravený taký informačný systém, ktorý sa nám zdá veľmi rozumný na to, aby viac ľudí, ktorí k tomu majú prispievať, mali aktuálny prehľad. Sú tam oblasti, ktoré sú veľmi rozumné, aj ochrana osobných údajov, aj informačná bezpečnosť. Jednak je tam celá legislatíva štátna, vnútorná, upravovaná, sú tam zodpovedné osoby v jednotlivých kategóriách, aktualizované, ak teda si toto berieme za svoje. A je to pomôcka k tomu, že naozaj to není len šuplíkové, ale keď to chceme robiť zodpovedne, tak sa do toho môžeme viacerí pozerať. Nie je to v jednom trezore, ale je to vlastne v rámci toho nejakého systému pre ten okruh ľudí, ktorí majú na starosti informačnú bezpečnosť. Dobre, takže hádam som nepresiahol. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Tam už len by som hádam posledné moto z toho celého povedal. Asi nemá kto na univerzitách, lebo to, čo hovorili kolegovia z firiem, že naozaj oni to vidia, že to je u nás zúfalé. Je to zúfalé, lebo nie sme firma. Ale zase sa mi tu páčilo niečo, čo povedal pán z Unicornu, že sme prezieraví. Že vlastne dovidíme trošku ďalej, ako aj tí manažéri, ktorí by nás mali viesť. A vieme, čo by nám mohlo spôsobiť problémy a asi trošičku aj proti tomu bojujeme alebo robíme opatrenia. Takže veľmi pekne ďakujem.